Vítajte u môjho druhého videa. Dneska to je tutoriál, jak si dám mapu do Minecraftu. Takže prejdeme na stránku Planet Minecraft, dáme tu projekt, nájdeme si mapu, ktorú si chceme stiahnuť. Napríklad chceme si stiahnuť tento Jungle Jump. Klikneme na to. Tak, tu dáme Minecraft World Save. Stiahneme si to. Takže, keď je to napríklad rárko, tak musíme mať program schválne Total Commander. Otvoríme si ho. Takže keď ho máme otvorený, takže musíme si preťahnuť tú mapu sem. Musíme otvoriť internet, tak sem dáme, tak teraz máme to tu, otvoríme, dobre, a teraz pôjdeme do hlavnej tuto nabídky, do vyhľadávača, teda do vašeho Windowsu, napíšeme %upload data %, otvorí sa nám roaming, tu dáme Minecraft, tu dáme saves, potom len preťahneme ten Jungle Jump do toho saves. Tak. Vidíte, máme to tu. Potom len otvoríme Minecraft. Dáme hra pre jedného hráča. A tuto máme. Pozrieme sa na mapu. A máme to tu. Ďakujem za pozorovanie. Keby ste chceli aj nejaké rôzne videá, tak mi napíšte do komentárov, dávajte lajky a odbery. Čau!